Ak pôjdem do Poľska, zbili by ma, alebo by ma zabili. Naozaj idem do Poľska. Možno Nemecko, možno niekam, kde by som mohol mať dobrý život. Poľsko pre Poliakov! Dobre! Buďte ako Poľsko. Jednoducho, buďte ako Poľsko. Nemusíte byť rasistickí, nemusíte byť zlí ľudia, nemusíte byť násilní. Musíte len pochopiť, že ak si do svojej krajiny doveziete krajiny tretieho sveta, vaša krajina sa stane krajinou tretieho sveta. A to je dôvod, prečo Poľsko nevyzerá a necíti sa ako krajina tretieho sveta. Úprimne, zábery z Poľska sú neuveriteľné, ale musíte viac pochopiť, čo robia a ako to robia, pretože je to naozaj fenomenálne. Oni nastavujú štandard, ako sa vysporiadať s imigračnou krízou, ktorá zasiahla Európu. Vítajte, som tu, dobre? Toto je pushback a naozaj si vážime, že ste tu. Takže si zapnite upozornenia, prihláste sa na odber, lajkujte video a robte, čo treba. Teraz ste súčasťou hnutia ZMEF. Na hranici medzi Poľskom. Bieloruskom, chceme ísť do Poľska, ale nepúšťajú nás. A sme v lese. Je veľmi zima a prší. Nemôžeme si rozložiť oheň. Máme tu deti, do rána budú mŕtve. Naozaj, potrebujeme pomoc. Je veľmi zima. Moja manželka je chorá. Potrebujeme pomoc. Chceme ísť do Poľska. Povedz im, nepúšťajú nás. Povedali, že ak pôjdem do Poľska, zbili by ma, alebo by ma zabili. Naozaj. Idem do Poľska. Možno Nemecko, možno niekam, kde sa budem mať dobre. Vidíš, toto je ten druh propagandy, ktorú ti budú podsúvať, aby ti ukázali, aké je to hrozné, že krajiny nevpúšťajú imigrantov. Že Poľsko má takúto politiku. Poľsko je vraj také hrozné. Tu je to, čo sa deje v tomto videu. Tento muž prišiel na miesto, kadiaľ nesmie prekročiť hranicu a veľmi dobre vie, že tadiaľ nesmie prejsť. Je to nelegálne. Je to jednoduché. Vidíš tam políciu. A napriek tomu, namiesto toho, aby povedal, hej, urobili sme chybu, robíme niečo nelegálne, možno by sme si mali nájsť inú krajinu, kde je to legálne, hovorí, vy ste hrozní. A čo my? A čo naše deti? A čo moja manželka? Možno ste ich sem vôbec nemali priviesť, pretože toto nie je miesto, kam máte povolené vstúpiť. Ale snažia sa zahrať na city a hovoriť vám, že Poľsko je také hrozné, pretože nemá žiadne súcit. Ale tu je tá irónia. Ak budete mať súcit s touto osobou a s jeho deťmi, nakoniec nebudete mať súcit so svojimi deťmi a so svojou spoločnosťou. Preto keď teraz vidíte Poľsko, Poľsko vyzerá krásne a úžasne. A je to presne to, v čo sme dúfali a čo sme si prijali vidieť v Európe. Krásny večer v Poľsku. Je tu pokoj, je tu ticho, je tu kľud. Nie je tu žiadne násilie. Na uliciach nie sú žiadne stiatie hlav, žiadne bodnutia ani žiadna rozsiahla kriminalita zo strany nelegálnych prisťahovalcov. A Poliači, ľudia v Poľsku, nie je Poľsko ako krajina, ale poľskí ľudia, pochopili, že nejde o to byť nepríjemný k tomu mužovi na hrane. Ide o ochranu vlastných ľudí. A niekedy to musíte urobiť rovnako, ako keď dostanete výplatu. Nerozdáte ju každému na ulici, aby mali peniaze a vy ste zostali bez ničoho, pretože to by bolo hlúpe. Ak máte spoločnosť, nemali by ste sa viac starať o všetkých ostatných a nie o vlastných ľudí. To, čo tu hovoria, je, že Poľsko je pre Poliakov, správne? A stalo sa z toho niečo šialené, čo je takmer rasistické. Je to pre Poliakov. Nehovoria, akú farbu majú Poliaci, o aký typ Poliakov ide, aké náboženstvo majú Poliaci. Nie, hovoria, že ľudia, ktorí sa narodili v Poľsku a majú poľské občianstvo, sú tí, ktorí si zaslúžia žiť v Poľsku. A nie ľudia z iných krajín, pokiaľ nemôžu prispieť našej spoločnosti zdravým spôsobom. Nehovoria, že nechcú islamistov. Nehovoria, že nechcú černochov. Nehovoria nič, čo by bolo skutočne rasistické. Len hovoria, že chceme brániť svoju vlastnú krajinu. A ako to robia priatelia? No, takto. Pozrime sa. Vidíte, keď nám hovoria, že do krajiny sa snažia dostať nelegálni migranti, často si predstavujeme člny, pretože to nám ukazovali médiá, sýrskych utečencov na člnoch. Oni doslova prerážajú hranice.
Hraničná obranná línia medzi dvoma krajinami, ktorá má vážne bezpečnostné dôsledky. Nielen pre nelegálnych migrantov, ale oni prídu, keď je tam polícia a povedia si, toto je naše právo, toto je náš majetok, zničíme váš majetok. Prvá vec, ktorú títo ľudia robia po príchode do inej krajiny, je ničenie majetku tej krajiny. A myslím, že to vám doslova povie všetko, čo potrebujete vedieť o tom, ako sa budú naďalej správať k tej krajine, ktorú by ste im podľa všetkého mali dať skôr, než svojim vlastným deťom. Poďme na to. Dojdu do tego płotu, podsuwamy. Doslova tu strihajú ostnatý dôd na hranici. Pozrite sa. Pozri sa za seba. Poďme. Choď. A Poľsko o to jednoducho nemá záujem. Tu je hranica. A títo ľudia sa ponáhľajú. Ako vidíte, ponáhľajú sa, aby prešli cez hranicu. A poľská polícia hovorí, nie, tu je hranica z nejakého dôvodu. Nazýva sa to zákon a poriadok. Toto je naša krajina. Nemôžete prejsť. Doslova sa fyzicky snažia preraziť cez hranicu. Čo si myslia, že sa stane? Prídu na túto stranu a polícia ich nezastaví? Jednoducho ľudia s nízkym IQ, čo na to povedať. Ale tu polícia hovorí, áno, prepačte, ustúpte, otočte sa, opustite naše územie. Nie ste tu vítaní. To je všetko. Je to jednoduché. Nie je to zložité. Nie ste tu vítaní, pokiaľ sa sem nedostanete legálnou cestou. Teraz sa pozrime na tohto poľského poslanca Dominika. Nula nelegálnych migrantov. Akože nula znamená nula. Nepustíme nikoho dnu. Je to jednoducho fakt. Takže to, čo môžete urobiť ako Európania je, že musíte tlačiť na svojich politikov a povedať im, buďte ako Poľsko. Nula znamená nula. Čo si myslíte o tom, že vás mnohé iné európske krajiny nazývajú rasistom alebo fašistom? Je mi to úplne jedno. Je mi to ukradnuté. Môžu ma nazvať aj ružovým elfom, slonom. To som povedal v relácii Krajina Newman v roku 2018. To bolo v roku 2018, keď som dal tento rozhovor a povedal som nula. A všetci vraveli, ako to môžete povedať? Áno, môžem to povedať. Je mi to ukradnuté. O čo sa musíte starať, je vaša vlastná rodina. Vaša vlastná krajina. Vaša vlastná bezpečnosť. O to ide. Chránte sa, chránení ľudia. Musím povedať, že toho chlapa Dominika, politika, vlastne poznám. Stretla som ho. Ide mu teraz napísať správu a povedať, ako veľmi si vážim tento druh obsahu. Pozrite. Áno, možno má intenzívne názory. Ale ak odliadnete od toho, čo na médiá povedali, že je to také rasistické, nechutné, ako to môžeš povedať, a naozaj si len vypočujete, čo hovorí. Hovorí niečo ako, žiadni nelegálni ľudia do našej krajiny. Nelegálni. Jednoducho neumožňujeme nelegálnych. Nehovoríme, že žiadny legálny. Nie, len žiadni nelegálni ľudia, čo je úplne normatívne tvrdenie, ako keď povieme, neumožňujeme zločin, umožňujeme nulový zločin. Nepovoľujeme 50% zločinu, povoľujeme nulový zločin. Na takomto tvrdení nie je nič šialené. A napriek tomu nás doslova manipulovali hlavné médiá, aby sme si mysleli, že keď poviem, že neumožním žiadnych nelegálnych migrantov do našej krajiny, som nejako rasistka. Že tento muž je nejako rasista. Je to šialené. Opäť, je on rasista? Možno áno. Nepoznám všetky jeho postoje, ale len preto, že hovorí, že naša krajina je v skutočnosti dobrá v tom, čo má robiť a presadzuje zákaz nelegálneho správania, je teraz považovaný za rasistu. To je trochu šialené, nemyslíš? Ako ktorýkoľvek iný politik, ktorý by vstal a povedal, áno, podarilo sa mi znížiť určitý druh kriminality na nulu, pretože je to zločin podľa zákona. Ľudia by povedali, skvelé, dobrá práca, to je to, čo by si mal robiť. A pritom tu je to tak, že nie, si rasistka. Si rasistka za to, že si v tejto krajine znemožnila páchanie trestných činov. Si rasistka. Je to šialené, je to naozaj bláznivé, ako ďaleko zašli, aby nás presvedčili. Ale nie je to len o politikoch však. Nie je to len o silných hraniciach a o politikoch, ktorí sa neboja brániť svoju krajinu. Najdôležitejšie je podľa mňa nacionalizmus. Ide o to, že ľudia sú ochotní povedať, a opäť, nacionalizmus má veľmi, veľmi zlú povesť, kvôli, viete, nie kvôli nacistickej strane, ale tá myšlienka, že ľudia hovoria, naša krajina je niečo, čo máme radi a podporujeme a veríme v ňu viac ako v iné, pretože je naša ako naša rodina. Viete, uprednostňovať vlastnú rodinu nie je nič zlé. Viac mi záleží na mojej mame ako na tvojej mame. Prepáč, ak ťa to uráža. A viac mi záleží na mojom dieťati ako na tvojom dieťati. A viac mi záleží na mojej krajine ako na tvojej krajine. To je jednoducho zdravé.
Je to jednoducho zdravé. A väčšina ľudí to vníma tak, ako by to bolo zmanipulované, aby si ľudia mysleli, že to znamená, že ste teraz šialený rasista. To neznamená, že musíte nenávidieť iných ľudí. Nemám tvoju mamu v nenávisti, len si myslím, že moja mama je lepšia. Nemám tvoju krajinu v nenávisti, len si myslím, že tá moja je lepšia a stojí za to ju chrániť a brániť. A keby som si mala vybrať medzi mojou mamou a tvojou mamou, pravdepodobne by som si vybrala svoju mamu. A keby som si mala vybrať medzi mojou krajinou a tvojou krajinou, pravdepodobne by som si vybrala svoju krajinu. To je zdravé, je to jednoducho zdravé. Je to úplne normálne, normálna, zdravá myseľ. Pozri, veľa ľudí pochodujúcich po ulici a hlasno skandujúcich môže byť trochu strašidelné. A myslím si, že aj preto majú títo ľudia zlú povesť. Ale pozri, Poliaci hovoria, je to naša krajina. Nechceme, aby sem prichádzali ľudia so zlými nápadmi. Ľudia, ktorým nerobí problém páchať určité druhy trestných činov. Ľudia, ktorí namiesto toho, aby si priznali, že porušujú zákon, vrátim vás späť k nášmu prvému videu na začiatku tohto videa, namiesto toho, aby povedali áno, prepáčte, alebo že by sa mali cítiť zle. To nie je ono, nie je to správne. A nebude to veľmi dobre fungovať. A preto by ste mali brať si príklad z Poľska. Ďakujem za vašu pozornosť tejto záležitosti.